Žiadali ste, aby bol Noah Sandborn vo vašej triede. Kam je schopná zájsť? Uvidíme sa v škole. Aby neprišla o to, na čom jej najviac záleží. Čakáš, že budeme spolu chodiť? Čo si myslíš, že sa to asi stane? Jennifer Lopez. Má video a ak ho zverejní, tak prídem o svojho syna. Manžela. Prácu. Chlapec od vedľa. V nedeľu o 20:25 na Pluske.